vás vítam. Davidko, ako doma? Dnes vám chcem predstaviť mimoriadneho človeka, ktorého si veľmi vážim. Aj som si tu prišiel po zopár rád. Toto je pani Hana Křemenová. Ja si veľmi dobre pamätám, keď som vás stretol prvýkrát tu v Banskej Bystrici. To bol začiatok roka 2024. Len krátko po tom, čo som musel odísť z polície, bolo to pre mňa veľmi ťažké obdobie. A tu v Bystrici v záhrade som mal takú prvú verejnú akciu, podujatie pre ľudí. A som vás tam zbadal v publiku a som si hovoril, že čo tu robí takáto pani na mojom podujatí, vôbec v prvom vystúpení verejne. A vy ste ma hneď prekvapili, lebo sme sa dali hneď do reči, sme sa odfotili a odtedy sme v kontakte. Píšete mi SMS-ky, listy, no a ste neskutočne silná osobnosť. No a ja som vám telefonoval minule, že pani Křemenová, predstavte si, že ja som sa rozhodol, že idem do politiky. A vy ste zvýskli. No a ja som prišiel sem, osobne sa vás opýtať, že aké rady mi dáte, aký by som mal byť v politike podľa vás? Tak môžem potvrdiť, že na to naše prvé stretnutie sa veľmi, veľmi dobre pamätám. Keď začal hovoriť, tak som si sadla v takom rohu pri východe do kúta a čakala som, kto ma príde vyhodiť. No nikto. A ja to takto počúvam. A vravím, Ježiši, veď toto je David Púchovský. Veď ja mám od neho aj doma knihy. Aj toto. A tak ste ma zaujal tou debatou. A to bola téma aj pre učiteľov. Áno, áno. A tam sme boli takí rôznorodí. A ja potom, ako z tej vďačnosti, že som si vás mohla vypočuť, a som si pomyslela. Viem si predstaviť asi, ako mu bolo, lebo už som mala tú knihu unesené doma. To som aj nevedel. Áno, a ja som si ju potom dodatočne k vám doniesla podpísať, pamätáte? Je na krst, áno. Áno, presne. A keď ste mne povedal, že chcete ísť do politiky a do ktorej strany chcete vstúpiť, tak som na prvú signálnu dala, ale výborne. A ja vám aj poviem prečo. Jednak ste neskutočne dobrý človek, už len z tej prvej knihy unesené, ako ste bol v Amerike, sa starať o tie deti, ako ste riskoval, čím všetkým ste si v osobnom živote prešiel. A ja neviem, taká dobrota, taká láskavosť, lebo vy ste jedným slovom dobrý človek. A taká charizma z vás ide. A práve tým, že sa s vami nikdy nikto až tak veľmi nehrajkal, veď to je dobre. Keby sme neprešli všelijakými zlými obdobiami, tak sme nie to, čo sme. Ale viete, jedna veta je taká. Komu sa niečo zlé nestalo, tak to není pravda. A ako to vedia naši politici, alebo verejní činitelia, alebo poslanci, ako to vedia zneužívať našu nepamäť. Šťastný človek, čo si vie zapamätať. A ja mám takú staropamäť vďaka tomu, že som si všímala tento život zlý, odkedy išla fronta. A hlavne som sa potešila, že je istá skupina, menšina ľudí, ktorú treba skutočne hájiť. A zažila som v totalite takéto, tak vám poviem, náš národ není zlý, len po niektorí sú takí, čo nevedia prekročiť svoj tieň. Lebo mne stará mama rozprávala toto, mne to. O týchto veciach sa píše už napríklad aj, ja som evanielička.
A to sa píše aj v našej Citera Sanctorum o tom, že vyzývali už v roku 1500 a 1600, tam sú také krásne aj kázne, aj piesne o tomto. A k zdržanlivosti, že nemáme byť na seba prosto zlí, lebo ani dve ďatelinky nevyrastú rovnaké. Čiže aj my, jeden máme na chémiu, jeden máme na históriu, my sa máme doplňať a nie osočovať. A hlavne spolu žiť, lebo každý jeden je tu veľmi potrebný. A pokiaľ sa nebudeme spájať a znášať, tak nám nepomôže nejaká politika. Aké vlastnosti by mal mať dobrý politik? Tak, nedať sa skorumpovať. A to je vec, s ktorou sa už pracuje. Nie teraz, oni sú neskorumpovaní dneska, dávno. Od roku 1992 na Silvestra som mala nočnú na infekčnom oddelení a vtedy bolo rozdelenie republiky. Vtedy sme sa stali samostatná Slovenská republika. A tak som si myslela, Bože, ako to bude, čo to bude. Noha, čo prišlo? No prišiel Mečiar. Tak rozhodne. A my sme mu ako verili, lebo my sme nejak ani po 89. roku sme neboli až tak dobre pripravení, ale vtedy sme boli neskutočne súdržní. Áno, môžete dať také obrázky z roku 1989. Veď to bolo burácanie, to sa každý tešil, lebo my sme žili v totalite a nech sa na mňa nikto nehnevá. Ale tieto režimy, ako je slovenský štát, ktorý bol za doktora Tisu. Ináč ja som sa v tej dobe už narodila. A tiež nám vymývali mozgy všelijako, tiež išla vojna. A tie jeho zločiny hájí celá SNS, aký on bol neskutočne dobrý politik a neviem, či to nehovoril zrovna Michal Bartek. No tak ten, keď niečo oznámi a považuje sa za veľmi skúseného politika, tak jemu by bolo treba doštudovať históriu. Takže aby takíto fakt demagógovia neboli. Ale on je... Ale nechajme Bartekom, lebo hej, oni tomu všetci tak veria, že... Lebo oni naozaj tie dejiny nepoznajú. Tak, politik by mal poznať dejiny. Ale nie tak, že od mojej starej mamy alebo od mojej krstnej mamy. Tam je literatúra. Pozrite sa, čo všetko sa dá prečítať. A ja som túto dobu už prežila. Čiže poznať históriu je dôležité. Veľmi. Veľmi je to dôležité, ale od mnohých autorov, lebo v histórii je to tak. Strašný pozor si dajte na to, aby vám niekto niečo nesľúbil za úplatu. Keby povedal, to je len pre forma, lebo kolega, budeš potrebovať... Nie. Do korupcie sa človek dostane, ani nevie ako. Strašne ľahko. Ale keď, ja to hovorím, že namočia labky do medu, len trošku, medové motúzy, už majú na neho, oni vydierajú. A v politike nesmie sa dať nikto vydierať aj za cenu, že si
že má toľkých nepriateľov. A potom sa národ začne ku vám pridávať. Čiže myslíte si, že korupcia je najväčší problém? Najväčší problém, lebo to je najlepší spôsob, ako dostať niekoho tam. No, veď, čo si budeme hovoriť. Je to tak. Takže tohoto. A pozor aj na to, že jeden človek vám môže povedať tak, že ja v našej dedine je to tak, ale vo vedľajšom dvore prežívajú niečo úplne iné. Lebo nie každý ide s bolesťou, ako sa povie, na trh. Sú ľudia, ktorí si ju nechávajú pre seba a práve tých zraniteľných si všímať a dáva také rozhovory, čo by ste mi ako politikovi navrhli, čo vás trápi, čo by som ja mohol použiť v tomto. Že viac sa zaujímať o ľudí? Áno. A o tých, čo sú tichúčko, alebo o tých, čo vôbec nejdú voliť. Lebo povedia, ja už mám toho všetkého tak. Lebo aj ten mi robil zle, aj ten mi robil zle. Veď tí naši ľudia, nemáme cesty, nemáme nič. A pozrite sa, ako žijeme a to je dedina od dediny, alebo kraj, tieto zaostalé kraje, tým je treba pomôcť, aby sa im deti mohli vrátiť. Lebo ak sa nám nebudú vracať mladí zo zahraničia, čo je veľmi dobré, že tam idú vyštudovať, ale aby oni sú znechutení a aby videli, že u nás sa to láme predsa len k tej demokracii, lebo my patríme do únie, musí sa od základu budovať a to bude práce toľko, že to ani Churchill nepovedal ľudu, slúbim vám len krv a pot, ale bude to stáť za to, je to tak.